Je štvrtok, 19. január. Pripravené sú najnovšie správy. Prezident Aleksandr Vučić sa dnes ráno v rámci Svetového ekonomického fóra stretol v Davose s lídrami regiónu na panelovej diskusii s názvom Diplomatický dialog na Západnom Balkáne. Diskusie sa zúčastnil aj špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog Belehradu a Prištiny Miroslav Lajčák a člen spoločenského výboru, riaditeľ Svetového ekonomického fóra pre Európu, Euroáziu a Stredný východ Mirek Dušek. Srbský prezident mal na programe aj ďalšie stretnutia, napríklad s chorvátskym premiérom Andrejom Plenkovičom, s ktorým hovorili o srbsko-chorvátskych vzťahoch, pričom obaja dúfajú, že v následujúcom období dôjde k pokroku z hľadiska ekonomiky a politických vzťahov. Na záver trojdňovej účasti vo fóre sa Vučić zúčastnil aj na rozhovoroch o rozširovaní horizontov Európy. Témou bolo, ako môže nové európske politické spoločenstvo posilniť bezpečnostnú scénu kontinentu v dôsledku širších geopolitických zmien. Turistická organizácia Srbska predstavuje turistickú ponuku našej krajiny na 43. medzinárodnom veľtrhu turizmu, ktorý sa koná od 11. do 22. januára v Madride v Španielsku. Riaditeľka Maria Labovičová sa na veľtrhu stretla s najvyššími predstaviteľmi svetových a európskych turistických združení, s generálnym tajomníkom Svetovej turistickej organizácie Zurabom Pololikašviliom či výkonným riaditeľom Európskej turistickej komisie Eduardom Santanterom. Vymenili si skúsenosti, návrhy a predostreli plány na rok 2023, pričom sa dohodli o smere vzájomnej spolupráce. Spolu s turistickou organizáciou Srbska sa na veľtrhu v Madride predstavuje aj 15 vystavovateľov, medzi ktorými je aj niekoľko lokálnych turistických organizácií a náš letecký podnik Air Serbia. Dnes okolo obeda na kruhovom objazde na výjazde zo Starej Pazovy smerom na Staré Bánovce sa prevrátil kamión, ktorý viezol štrk. Našťastie pri nehode nebol nikto zranený. Pri prevrátení vozidla sa na trávnatú časť vysypal náklad z vlečky, ktorý prišli hneď odpratávať cestári, takže doprava nebola zastavená, ale počas policajnej obhliadky miesta nehody sa doprava odvíjala spomalene. Ako sme sa neoficiálne dozvedeli, príčinou nehody bola neprimeraná rýchlosť pri výjazde do kruhového objazdu. Polícia apeluje na všetkých šoférov, aby dodržiavali všetky dopravné predpisy. Včera večer sa v knižnici Dosité Obradoviča v Starej Pazove uskutočnila prezentácia literárnej prvotiny staropazovčana Mariana Karavlu, ktorý je verejnosti známy najmä ako akademický maliar a odborný spolupracovník pre výtvarné umenie Strediska kultúry Stará Pazova. Jeho zbierka poézie má názov Človek na sred puta. Knihu vydali Zväz ochotníkov obce Stará Pazova a Stredisko kultúry. Väčší rok úvodným slovom otvorila knihovníčka Nataša Filipová. Program moderovala novinárka a recenzentka spomínanej knihy Andielka Mali a ukážky zo zbierky čítala bývalá recitátorka a Karavlova kolegyňa Sáňa Dragašová. Autor vyvolal veľký záujem u publika a okrem iného povedal, že píše už 30 rokov a o jeho poetickej tvorbe mnohí ani netušili. Do budúcnosti prisľúbil aj poéziu v slovenskom jazyku. Tiesto, to je ako výber. Báseň, to je 124 strany. Tu sa aj krátke poviedky, teda to sú ako poémy. A väčšinou je to, čo ja cítim, aj to je tá expresia, čo každý výtvarník má. Ako aj maľujem, tak aj píšem. Znamená, to je slobodný stih, ním to ako rímy, tak tieto verše sa úplne troška niekedy aj abstraktné. Dnes si pravoslávni veriaci pripomínajú sviatok zjavenia Krista Pána, tzv. Bogojavlenie. V dnešný deň sa v mnohých mestách v Srbsku organizuje plávanie za čestný kríž. Plávalo sa už po 9. krát aj v Starých Bánovciach a z 33 plavcov, medzi ktorými boli 3 ženy, ako prvá zo všetkých ku krížu doplávala 20-ročná Mária Cvitanovičová zo Starých Bánoviec. Počas 9-ročnej tradície tohto plávania je to prvá žena, ktorej sa podarilo zvíťaziť. Všetci účastníci získali medaily a víťazke hlavnú trofej odovzdal predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Toto podujatie organizujú chrámy z Podunajska, turistická organizácia Stará Pazova a obec Stará Pazova a ide o podujatie kultúrneho, duchovného a turistického významu. Plavcov sledovalo publikum širokého vekového spektra, ktorí sa zoskupili už pred chrámom svätého otca Nikolaja, kde začínal slávnostný sprievod a odprevadili plavcov až na pláž Venecia.
Včera večer mal v Srbsku v Belehrade premiéru nový domáci film režisera Miloša Radunoviča. Film sa volá Oluja a trvá 156 minút. Ide o kinematografické stvárnenie závažnej témy, vojnovej drámy, avšak bez politických konotácií. Vznikol na základe svedectiev 20 ľudí, ktorí boli vyhnancami a zameriava sa na človeka, sleduje nešťastie 4 rodín. V Starej Pazove sa bude film Oluja premietať v pondelok a utorok 23. a 24. januára o 20. hodine. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy zvíťazili v revanš zápase 8 finále Challenge pohára proti klubu z UBU, kde naše hráčky hosťovali a výsledok je 3-0 v prospech jednoty po setoch 28-26, 25-18 a 25-20. Týmto sa staropazovčanky prebojovali do štvrťfinále tejto európskej súťaže, kde si sily zmerajú s Portom z Lisabonu. Prvý zápas sa bude hrať 1. marca v Starej Pazove a revanš je naplánovaný o 7 dní neskôr v Portugalsku. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec prehrali včera večer v rámci 18. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska. Premohli ich súperi Mladosť Maxbet výsledkom 91-65. Po tejto prehre je Dunaj na predposlednom mieste v tabuľke. Na konte má 5 víťazstiev a 13 prehier. V ďalšom kole 21. januára budú Alasy hosťovať vo Vršci. Piatok ochladenie, teplomer bude ukazovať len od 0 po maximálne 3 stupne, bude oblačno s občasným dažďom alebo dokonca aj snehovými vločkami. Mierny vietor pocítime zo západnej strany. A ešte zo pár mien. 19. januára vo Vojvodine má sviatok mena Sára a Drahomíra, 20. január Dalibor. Trojica mien dala bodku za štvrtkovými správami. Príjemný zvyšok večera.